Čaute ľudia, tu je Funky 6000. Práve točím video vo veľmi dlhej dobe a nemôžem vám zaručene prisať, že vyjde viac videí, lebo keď mám voľný čas, tak na to zabudnem a proste teraz mám na to náladu. Tak ideme na to. Je to taká minihra. Chcel som si ju, ale no proste minihra. Tak, vidíte? No, takže tu si kupujem za peniaze nejaké veci. Tu keď dám mi stats, lebo ja som sa aj nalogoval, tak toto je moje stats. 77 výhier, 639 zabit, no to ja som mi zabil 639 krát, level 26. Level 27 budem, no za každých 25 kg ďalší level. Teraz si ukážeme menšiu ukážku. Toto som sa nalogoval na svoj taký istý účet, ktorý mám na tablete. Toto je mobil a na mobile sa až tak dobre nehrá Minecraft. A teraz som si ho, myslím, že za veľmi nabil som si ho za veľmi dlhú dobu a hrám Minecraft tiež za veľmi dlhú dobu na to. Kúpil som si tu takéto efekty, vidíte, za mnou idú takéto efekty. Tak. No. Uvidíme sa. Takže hra nám to začne, vidíte, za pár sekúnd. A na luk s lukom dám niekoho na jednu ranu a mečom ho musím normálne zabiť. Tak poďme sa pozrieť na to. Moje look skilly nie sú zrovna, no ako na iPade som proste profi skiller s lookom a aj bojovník, proste úplne parkour, no aj parkour mi ide docela potišmejt. Jak nás búcha. Vidíte tento tu redstone, to je koľko máme životov. Teraz je tu nejaký typek. Takže toto neznašam. Takže ideme na Skywars. Takme. Takže uvidíme sa, aké sa mi podarí dostať sa na tie dobe Skywarska. Takže ľudia, na Skywars sa mi nešlo pripojiť. Takže sme tu naspäť na tejto istej minihre. Potom mi to do komentárov, prosím vás, napíšte, že neviem hrať, lebo na iPade som v tom úplný profík. Ale tu proste tak blbo nastavené, že ježiš. Fúha. Ideme skúsiť ten parkour. Tu na iPade. Tak nič, vidíme, že na iPade sú parkour skilly. Úplne, že pro. Tu nič. Tu máme našeho, tu sa na, vidíte? To je spawn. Počkať. Čarovné zaklínadlo. Tram tarada. Tram. Poď. Ha. Ne. Aha. Vidíte to? Toto je môj zajac. Vidíš to? Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj, zajačik môj. Vidíte to? Shit. Škoda, že to záhrou za mňou nemôže. Fúha. Tak ja to zase strihnem a uvidíme sa pri hre. Takže, som tu zase v menšom strihu a tu už vidíte, som na hre. Teraz sa trošku sústredím a mám tu najlepšiu taktiku na tejto mape, lebo táto mapa je úplne že top. Takto, všetci išli na túto stranu. No tak už mi je tá taktika, musím povedať pravdu, že na nič, lebo dobre.
že ideme to vyriešiť pekne postavu. Ešte sme nedali ani kill a to není vôbec dobré. Poď. Čo? Ja. No sa fakt zlomil ten šíp. Si robíte srandu, dobre? Vidíte? Neviem hrať. Viem. Ale nemyslíte si, že sa iba vyhováram na to, že nehrám na tablete, ale je to pravda. Dobre. Fakt. Už mám iba 3 životy. A som na tom fakt biedne. A nechcem byť zasráča, že by som sa išiel skryť, ale asi to tak bude najlepšie. A probagol som sa. Vidíte to? Takto. Toto robím na minihrách najradšej. Prebagujem sa do baráku. Tým, že zničím niečo. Nejaký blok. To je to výhodné, lebo toto sa ničí fakt rýchlo. Tuto skryšu ešte využijem, ale nie teraz. Ideme sa tu schovať ešte do inej miestnosti. To nie je miestnosť. Tu už vidíme nejakého lumpa. No poď sem, ty lumpe. No poď sem, ty lump jeden. Dobre. Taktika želva. Čo? Dobre, takže ideme tu kulišákovi vrátiť. Najprv musím nájsť kulišáka jedného. Tam kulišák sa nám skrýva. Dobre? Ľudia, fakt, tieto skilly na mobile, to neviem hrať. Takže budete musieť prežiť, že Ja viem, že toto ste si nepredstavovali, že to viem hrať trochu. No, viem to. Dobre, možno na ďalšie toto, síce by ma to stalo veľa práce, ale pre vás by som to spravil, že by som si našiel a nastavil kameru na iPad, jak to hrám na iPade. Tam by ste uvideli. Bohužiaľ, toto video bude také fail. Ale vidíte, sú tu mini. Tak splňujeme si to pre šťastie našeho Maďarka. Nie, tu si. Jej! Počkať. Tak tu. Fajn. Vyklon, vidíte to? Klikal si chat. Chat disappeared. Čo to znamená? Už mi neochodí chat. Niga. No poď sem. Bullshit. To je mágia. To je čistá mágia, vidíte to? To je čistá mágia. A teraz som vo vode. A práve sa tu so mnou aj môj klon. Kde si? Zmizol! On ma opustil. Dobre? Toto bol menší záver z môjho mazlička, ktorého mám veľmi rád. Dobre.
Ideme pohodovo hrať normálne. A tam je... To sa prevagoval. Vadí, háchne to ako 16. Tak. Tam hore som sa raz v živote dostal. Sa to baglo a nešľahe. Tam hore. Tam ste parkour master. Proste, že. A ja? Samozrejme na futbal. Na iPade. Spravil. Takže. Na začiatok menší bak. A ideme na to. Takže toto je taktika želva. Ideme na to. Poďte už niekto okolo. Poďte bližšie. Nech si vás môžem pozrieť zblízka. Keď ste pekný, neiste? To nemôžem povedať. Dobre, vidím, že oni sa všetci zdržujú sem. Tak čo tak sa zaklepiť sem. Jak sa ich tam bije? Nezabil som niekoho? Ne. Dobre. Poďte sa niekto na mňa. No. Toto. Dobre. Toto je také, že... Dobre. Čo? Hacker? Alebo má iba šťastie, práve som ho zabil. Tak mu to patrí, no. Ale tu zase taký nebudeme. Dobre. Máme posledný život. Takže teraz sa o to budem starať tak, aby sme zbytočne, ako úplne najväčší nooby nezomreli. Čo už asi si o mne myslíte, že sme... Dobre. Ja som ťa videl, typku. Ty... Tam je nejaké hovado. Né. Čo ma zabiť ako hovado? Dobre. Vidíte, zomrel som. Toto bude z dnešného videa. Všetko. Vlastne toto video nevidel. Dobre, toto bude z dnešného videa. Všetko, ďalšie video sa pokúsim dať. Lenže teraz nemám dosahu tapet, tak lepšie povedané. Takže zatiaľ sa musíte uspokojiť s týmto. Ja viem, že som noob a potom vám ukážem teda Skywars, lebo fakt na mobile je oveľa ťažšie hranie, ako sa zdá. Takže čaute, dúfam, že vás toto video bavilo. Uša.